Ahoj, dnes vám ukážem, ako vytvoriť bootovateľný USB kľúč v programe Rufus. V tomto konkrétnom prípade si pripravíme USB pre inštaláciu Proxmox, ale rovnaký postup môžete použiť pre takmer akýkoľvek operačný systém. Takýto USB kľúč vám umožní spustiť alebo nainštalovať systém priamo z USB bez pevného disku. Je to veľmi užitočné najmä pri inštalácii nového systému, testovaní operačných systémov alebo oprave počítača. Nezabudnite si predtým v BIOSe nastaviť správny boot, teda poradie načítavania diskov pri štarte počítača, aby počítač pri zapnutí načítal najprv USB. To si ukážeme v niektorom z ďalších videí. Prvé, čo urobíme, zasunieme si náš USB disk do jedného z USB portov na našom počítači. Najprv si vyhľadáme program Rufus pomocou Google prehliadača. Tak, sme na stránke s Rufusom, kde si zrolujeme obrazovku nižšie a tu máme jednotlivé programiky. Stiahneme si tento Rufus 4.11, štandardný pre Windows x86. Klikneme naň a program sa nám pekne stiahne do počítača. Keď už sme si stiahli program do nášho počítača, prejdeme do zložky stiahnuté súbory. Vidíme, že tu máme program Rufus stiahnutý. Klikneme pravým tlačítkom myši a skopírujeme si ho. Okno môžeme zatvoriť a prilepíme si program priamo na obrazovku. Teraz si stiahneme program, ktorý budeme nahrávať na náš USB disk. Ja si vyberiem program Proxmox. A tu vidíme Proxmox 9. verzia ISO installer. Klikneme na download. Program sa nám začne stiahovať. Takže program sa nám stiahol. Otvoríme si tento počítač. Máme ho v stiahnutých súboroch. Tu je. Teraz si spustíme program Rufus. Otvorí sa nám takéto okno. Vidíme, že už tu máme náš USB disk, ktorý sme na začiatku vložili do nášho počítača. Typ bootovania necháme na disk alebo ISO súbor. Máme vybrať obraz. Takže obraz vyberieme, že klikneme na prehliadať a tu v stiahnutých súboroch mám ten súbor, program Proxmox ISO. Označíme si ho, dáme otvoriť a klikneme na tlačítko Start.
Tu vás akože upozorní, že po spustení formatovania budú všetky údaje vymazané na vašom USB disku. Máme OK. A už sa nám vytvára naše štartovacie a bootovacie USB. Môže to chvíľu trvať. Vidíme, že nám zapisuje obraz. Počkáme, kým sa to dokončí. No, takto sme si vytvorili naše štartovacie a bootovacie USB. USBčko môžeme teraz vybrať z nášho počítača. Ak sa vám moje video páčilo, môžete mi dať odber, like, alebo prípadne kliknúť na zvonček, aby vám neušli ďalšie videá, ktoré pre vás pripravujem.